Takže zdravím vás priatelia, dnes sa nachádzame u mňa doma. Dnes nebudeme hovoriť o žiadnych prečkách, o žiadnych obchodoch a dlažbe. Dnes budeme hovoriť o Vákovej Verke, o tom maličkom babátku, o ktoré sa starám. A ukážem, aké je veľké. A ako vyzerá, už prešlo, chvala Bohu, už tretí mesiac. A to už je také šikovné. Dobre teda, ale predtým vám chcem ukázať, čím som ho krmil a trošku vám aj vysvetliť. Dúfam, že niekomu toto video pomôže do budúcna, pokým bude mať nejaké takéto maličké zvieratko v domácnosti, ako sa má postarať a vychovať takéto malé babátko. Čo sa týka krmiva, tak krmivo máme takéto. To je suché mačiace mlieko. Ukážem vám dnes, ako sa toto mlieko pripravuje a ako sa máme starať o to malé babátko. Ďalšia vec, čo my budeme potrebovať takú rolovaciu látku. Si odtrhneme kúsok, vždycky ju mením jedenkrát za deň. Hej, takúto rolku a hotovo. Čiže a tuto máme toho cvrčka. Už sme museli dať, lebo už nám lozí, už sme museli dať aj takto tričko. Pozrite sa na toho cvrčka. Tu my máme teplú vodu vždycky dáme a do takéto vatky ho dáme. A toto my sme. A toto je tento krpec. Ešte pred 2,5 mesiacmi my sme boli bez srste. A teraz? No poď. No poď. Pozrite sa, aký sme veľký. Aký my sme veľký. No. A my sme zdraví, všetko ako má byť. No, poď. No. A tu sme takéto veľké. A my sme furt hladní. Takže, ideme pripraviť papadničko. On hneď ak cíti teplo ruky a hneď by chcel byť na rukách. Čiže, máme takéto mlieko. My už máme, chvála Bohu, 3 mesiace. Ideme, pripravíme papadničko. Takéhoto suchého mliečka, či mliečka, no, mačiacieho, hej. Trošku takto nasypeme, úplne trolinku, teplú vodu. Zamiešame. Sprostý obkladacký zvyk, všetko utierať do seba. Dobre? No poď. Poď ty velikán. Poď. A ideme pápať. A pápame my vždycky takto. Do vatky. No poď. Do vatky. Áno, my už vieme, že my ideme pápať. My vieme, že my budeme hladní. A ako my budeme pápať? A my vám ukážeme, ako my budeme pápať. Aký my sme hladní. Aký my sme hladní. No a trošku si povieme aj o Vákovej Verke. Vákové Verky, oni majú taký vak na brúšku ako kengura. Hej, čo sa týka študovania na internete a tak ďalej. Tak Vákova Verka, ona 5 až 6 týždňov takéto maličké babátko nosí v brúšku. Ona v brúšku má také 2 ceciky. Maximálne, čo oni môžu narodiť, tak iba len 2 malé babátka, alebo jedno.
A oni tých 4 až 5, niekedy aj 6 týždňov, oni pijú maminé mlieko. No, lenže ona sa taká, kto videl, kto nevidel, kto sleduje moje práce, kto nesleduje, ona sa stala taká vec pre tých, kto vidie toto video poprvýkrát. Tak maminka nám zomrela pri pôrode. Ona mala dve malé babatka. Jedno, bohužiaľ, maličké nám zomrelo. A jedne sme pristihli a už úplne zo začiatku, keď to bolo bez srste, aj keď sme volali viacerým zverolekárom, tak oni nám dali nepotešujúcu správu, povedali, že máme sa zmieriť s tým, že on nám zomrie, lebo oni nemajú skúsenosti s takýmito maličkými verkami. Takže ono je to tak. Ako môžete vidieť, my dnes máme už... No... 3,5 mesiaca. Takže my sme zdraví, my sme šikovní. Prečo, ako ste mohli vidieť, boli úplne z začiatku, že dávam tričko aj dopredu, lebo tá sieťka, ona je trošku veľká, už sa nám stala jedenkrát taká katastrofa, že ono maličké nám preliezlo, ešte dobre, že som bol doma, akorát ja, že som bol doma akurát ja, tak ono začalo plakať, ja som ho hneď chytil na ruky a hneď som ho pohľadkal a ukudnilo sa, do 5 minút mi aj zaspalo na rukách. No pozdrav tam, pozdrav. My sme furt hladní, my sme takí tlustí, už keď sa napápame, máme také veľké brúško ako hlavu. A za chvíľku, keď sme plní, tak hneď sa nám zatvárajú očka a už chceme spinkať. A teraz pozrite sa, keď chceme zobrať cecik a hneď ak bude, vrať mi to sem, čo si to dovoluješ, vrať mi to sem. Bože, chraň to zobrať. Jasné. Takto. Ono keď sa napapá, už papá slabšie, tak už je niečo plné. Čo znamená? Teraz u nás je najdôležitejšia vec, na čo netreba zabúdať. My musíme kákať. My musíme jednoducho kákať. Už sa nám očky zatvárajú. Ale ja sa vždy s ním trošku pohrajem. Aspoň 5 minút. Už keď nezačne zaspávať na rukách, tak ho ešte dokrmím. Ešte ho dokrmím. Ako môžete vidieť, už sa očky zatvárajú. Ešte ho dokrmím a ho to... Ja vraj mi to môžeš mať! Jak sa to chytie do oteciku? Ježiš! A hneď prestane spať. Dobre. A ideme teraz robiť to, čo ona nemá rada. No, tak, aby ste vedeli, že... Každé maličké babatko, tak či psík, či mačička, už sa aj opakujem, ale iba hovorím, to je video pre tých, kto bude vidieť to video prvýkrát, lebo zverejním na Slovensku asi ja, jeden jediný. Tak, a mamičky ako psíky i ako mačičky, tak oni vždycky im olizujú zadoček. Lenže my im zadoček nebudeme olizovať a ja vám ukážem, ako sa postarať o to babatko. Lebo samozrejme, že ono už keď je takéto väčšie, tak každé ráno, alebo krmím ho ráno, večer, už ho na obed nekrmím. Zo začiatku sme ho krmili každých 3 hodiny, 3 dni, potom sme ho začali krmiť každých 6 hodín po 3 dňoch. Teraz ho krmíme ráno, večer a v noci o 12. Treba takto krmiť, aby ono vám prežilo. A už teraz sa stane taká vec, lebo oni sa keď skrútia do klopka, tak oni väčšie vakové verky, oni vylezú z toho vaku,
ktorom spia, tak sa vykakajú, vyprázdnia sa na boku a potom idú do čistého miesta spať. Ale tento tvorček, ona všetko robí pod seba. Moja polička hovorí, že to je dievčatko, ja neviem, musím to nejako prezistiť, že či je to chlapček alebo dievčatko. Ale on to všetko robí pod seba, čiže my máme úplne špinový ocas a je všetko možné. Čo znamená, že ho chytím pod teplú vodu, necelého iba len ocas a pekne handričkou ho očistím. Takže, jašeš, Kriste, jašeš, ten cecik nepustí. To musí, to je tragédia, pozrite, to musí jesť to. To je hroza, Bože chraň teraz cecik zobrať. No, Bože chraň. No a taký my sme hladní. No, papal ráno a teraz papal, lebo idem do práce a tak ďalej. Už je určite plný. Ježiš Kriste, to Bože chráň. Nezoberte mi len toto. Hotovo, hotovo. Nie, nepusti to. Tak, ja som tyran. Ja viem o tom, že som tyran. Rozpúčal by som takého malého. No a teraz ideme robiť to, čo on nemá najviac rád. Čo my ideme robiť? My ideme kakať. Čo znamená? Tampón. Teplúčka voda. A ideme kakať. Teraz je to problém, keď bolo menšie, tak to bolo jednoduchšie. A teraz... Ideme mi, počkaj ty svinia jedna. Počujem. Tak. A ideme odsa z hore. A ideme, nie. Tak. A takto musíte ho po zadku hladkať, aby ona sa vycikala a vykakala. Lenže on už je taký väčší. To keď bol ešte takýto do 2 mesiacov, tak my sme ho ešte vedeli donútiť, aby on sa vykakal. Ale musíte takto robiť. Hej, vy utrieť zadoček a on sa vám pekne aj vykaká, vyciká a tak ďalej. A je to možné. Dúfam, že ho vidíte. A tu sme. Keď sme sa narodili, nemali sme srst. A už sme takí chlpatí, že treba ísť do kadrníka. Pozrite sa. No, čo? Ej, aj. Takýto je tvrček. Takýto je krasavec. Aj. Tak to je. No, a keď mu umieť odsaz, tak je úplne taký celý trasie. Taký to je. Čo rozpúčil ty chlapče? Alebo baba, neviem. Dobre. Väčšinou vždycky na večer otočím opačne tú vatku, ale vždycky každé ráno jedenkrát na deň mením túto vatku. Čo znamená? Ešte ho jedenkrát dám. Sem na tú vatku. Samozrejme, že my ešte vieme, že budeme papať. Ideme papať. A pozrite sa, aký my sme hladní. My sme furt hladní. A takto my papáme. Už sa stalo aj zopárkrát, že sa rozšulo, keď mu zoberiete cecika, ešte je hladný a najedený a že ho chcem odniesť pod umývadlo, umýť zadoček, aby sa vycikalo, vykakalo, chlapec sa už je, alebo dievčatko, neviem, sa vie, tak sa rozšulo, že je, tak to už viem, že musíme sa vrátiť, musíme dopapať a tak ďalej. Takže je to tak. A teraz sa pozriete. Cecik preč. Ej, Bože chraň. A takto my papáme. A čo sa napapáme, ešte neviem prečo, ale furt chceme spať. My sme už plní, my chceme spinkať. Takže je to tak.
Ale samozrejme, že nemôžete prekrmiť, aby nedostalo hnačku, aby náhodou ono to vám nezomrelo a tak ďalej. Hotovo, už menej papa, hotovo, už sa nám popol, hotovo, no a špinkať, hotovo, koniec. Čiže ide sem, ešte jedna dôležitá vec. Každé jedno zvieratko potrebuje materskú teplotu. Čo materské teplo? Čo znamená, že materské teplo, my to riešime tak, že máme 0,7 fľašu, 680 gramov úplne vrelú vodu, aká je, lebo dáme ju do trička a je to vatka, pokým je v akvaverke trošku teplejšie, tak ona si z toho vylezie, pokým je zima, tak ona naspäť do toho zaleze a krásne sa vyspinká. Takže tak, moje priatelia. Všetky vám želám, dúfam, že toto video niekomu niekedy aj pomôže, na Slovensku alebo niekde v zahraničí, neviem, ale všetky vám želám príjemný deň, dajme tomu, ako u videa predtým, čo sa týka obkladu a dlažby, spomínam, kúpujem svoj dom a teším sa už na to, takže budem vykladať aj na ďalej svoje práce, aké budeme robiť rekonštrukcie a tak ďalej. Komu sa to páči, dávajte lajky, vzdelávajte toto video, aby čo najviac ľudí sa dozvedelo to. Možno, že vy to nepotrebujete a niekto má nejaký taký istý problém, že má vakuoverku alebo ešte nejaké také vzácne zvieratko, tak aspoň nemu to pomôže niekedy. Ešte raz všetkým vám želám príjemný deň, majte sa krásne, uvidíme sa už pri ďalších mojich prácach, čo sa týka obkladu a dlažby. Dovi.